Dobrý večer. Tento raz sme pozvali do našej relácie úspešného športovca, ktorý žije už vyše 30 rokov v zahraničí. Pozrime si upútavku. V relácii Bez dresu privítame bývalého skvelého plavca Miloslava Roľka, ktorý bol svojho času najlepším znakárom starého kontinentu. Priblížime vám jeho kariéru, nazrieme aj do súkromia. Ešte raz teda, Miťo, vítaj u nás. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem. Najskôr musíme začať tým, že ty žiješ už vyše 30 rokov v Luxemburgu, v meste, hlavnom meste Luxemburska. Všetkému sa dostaneme, ale koľko tak ciest absolvuješ do roka na Slovensku? Ako často sem chodíš? Zrejme aj s manželkou, aj teraz ste prišli. Prišli sme nakrátko, tentokrát na 3-4 dní. Času na takéto výlety nemám veľa. Priemerne jedenkrát do roka sa tu objavím. Tentokrát je to dvakrát, pretože sme priviezli deti na Slovensko na prázdniny, idú k starým rodičom a v pondelok začíname mi ďalej robiť. Takže zajtra v nedeľu teda sa vraciaš, takže môžeš ich aj pozdraviť, určite sa pozerajú teraz. Neviem, či sa pozerajú, keď sa pozerajú, zajtra ráno vyrážame, Silvi. aby sa priprav, ideš hneď spať potom. Dobre, no poďme teda aj k tej tvojej mladosti, pretože tu si strávil v Bratislave, kde si sa pred 53 rokmi narodil. Aké si mal detstvo? Ako každý chlapec, bezstarostné, ale veľa ma poznačil šport. Od malička som začal športovať. K plávaniu som sa dostal. Asi to už známe, alebo v každých novinách to stojí. Stálo, už teraz asi nie, ale v Ružinove sa robil nábor. Trénerka Vávrová skončila jednu éru s Olgou Kozičovou, úspešnú, a hľadala deti do nového plaveckého oddielu, do novej prípravky, kde sa dostala moja sestra. Tá bola o 2 roky staršia a ja som ju začal otravovať, kam chodí, prečo chodí plávať, prečo ja nemôžem chodiť, a ona, ty nemôžeš, ty si ešte malý, tak raz ma tam zobrala a trénerka ma prijala, že môžem ďalej chodiť. A potom, a čo rodičia, ako ty prispeli k tvojmu športovému rastu? Tak rodičia to brali ako pri malých deťoch veľmi, veľmi dobre, jak sa to povie, dobre, ale otec sa to zaujímalo. Otec bol pedant a zaujímalo ho veľmi, že jak pokračujem, a na prvé preteky, ktoré sa konali za pár mesiacov, sa chceli bezpodmienečne pozrieť, ale keď videl, že som posledný, prišiel za trénerko, hovorí, na čo toto stráca to času. Zmysel. Nemá zmysel, skončíme. No ale ona ho ešte prehovorila, však ešte len začiatok, treba trpezlivosť. Bola to teda Vlasta Vavrová, naša úspešná trénerka, ktorá ťa viedla, ale ty si sa veľmi rýchlo vypracoval, pretože už ako 14-ročný si šiel do Ženevy, juniorské majstrovstvá Európy tam boli, a ty si tam získal zlatú medailu na 100 metrov znak, striebro na 200 metrov polohovku a bronz na 200 metrov znak. Takže to v 14 rokoch také niečo, to sa hocikomu nepodarí. Áno, je to pravda. Vtedy sa plávali juniorské majstrovstvá Európy v tomto veku, 14-15 ročný. A dneska je to už trošku zmenené. Chlapci sú 17-18 roční. Ja som sa v podstate za krátky čas, za 4-4,5 roka dostal tak ďaleko, že som sa kvalifikoval na tie majstrovstvá Európy. A asi som mal nejaký talent, asi som pochopil, jak sa pláve rýchlejšie technicky, tak som na tých pretekoch, jak si povedal, všetky tri medaile pozbieral. A to mi dalo ďalší odrazový mostík do ďalšej práce. Samozrejme, musím spomenúť mamu, ktorá už zomrela. Bez nej, ktorá ma každý deň budila ráno o 4:45 na ten tréning. A bez nej by som to nezvládol. Kedy si začínal trénovať? Začínali sme o 6:00 vo vode. A kam si chodil, do ktorého bazéna? Začínali sme najprv na Tomášikovej školskej plavárni. Ja som navštevoval neskôr na Ivana Horváta gymnázium, ale na Tomášikovej bazén, kde sa konala táto prípravka. A neskôr sme nás presťahovali na La Franconi
A keď sa postavili pasienky, tak sme tam pokračovali tam. Ráno o 6, ale studená voda, z teplej postele sme... Bolo to Boh vie čo. Museli skočiť do tej studenej vody. Dodneska mám strach zo studenej vody. Nie strach, ale som teplomilný tvor nejak a radšej 40 stupňov ako mrznúť. A boli... Trénerka podala, o 6 ste vo vode. Minútu neskôr 200 klikov. Takže si často posiloval takto? Tak som si radšej dobrovoľne zaposiloval, preto som sa spotil, trvalo to asi 4 hodiny tých 200 klikov a potom som spotený skočil do vody, čiže už mi to tak veľa nerobilo. Ale 2-2,5 hodiny každý deň ráno vydržať v tej vode a po obede samozrejme ďalšie 2 hodiny, to ma ubíjalo, keď bola studená voda. No najmä v takom mladom veku. A ten znak, tvoja taká najúspešnejšia parádna disciplína, to si si tak hneď zamiloval, alebo samozrejme musel si ovládať všetky 4 štýly? Tak na začiatku sa deti učia všetky štýly. Aj teraz, keď trénujem v plaveckej škole, aj do tých 12-13 rokov sa musia deti všetky štýly naučiť plávať. Pretože ešte sa nevie, kam sa ten plavec vybere, ktorým smerom, čo mu najviac sadne, aká disciplína. A ja som tiež začal všetkým, ale ten znak, či už to bolo, že sa tam viacej dýchalo, že som nemusel zadržiavať dých, čo bolelo aj. Alebo možno aj mojimi danosťami, že som mal uvoľnené kĺby, že som vedel lepšie pod vodou zaberať na chrbte a nohy som mal voľnejšie, tak to všetko sa... Vyvinulo tým smerom, že som sa stal znakárom. A veľmi kvalitný, veľmi dobrý, pretože po tých medailách zo Ženevy, z juniorky, zrazu si sa dostal do olympijskej nominácie 76 v Montreale a na 200 metrov znak, to bola asi taká tvoja špeciálna disciplína, si skončil 6. vo finále najlepší z Európy a to si mal 15 rokov, nie? Tak je, 15,5 roka som mal. Tiež som sa dostal na tú prvú olympiádu prekvapujúco, pretože 3-4 mesiace predtým som bol vzdialený od limitu a tvrdým tréningom som sa zlepšil zrazu 4-5 sekúnd, čo ma vynieslo na limit, pod limit, ktorý opravňoval štartovať na olympiáde a bol som ako jediný plavec z tedajšieho Československa súčasnený. Asi najmladší účastník, myslím, som bol na tej olympiáde. No, 15 rokov z Československa určite si bol najmladší. Ja len ti do toho skočím, že ty sa občas pozeráš na teatri aj v Luxemburgu a z týchto relácií si videl Janu Drahovú, našu krasokorčuliarku a si mi spomínal, že si to teda sledoval a ona bola tiež najmladšia v celom tíme československom, to bolo v Grenobli. A ona mala 14 rokov, takže musela dokonca výnimku dostať. Takže dvoch Slovákov, teda aj dievča, aj chlapca, sme mali v našej relácii. A bolo to zaujímavé, že takto si sa tam uchytil. A to tam tá európska konkurencia tiež bola veľmi silná. Ty si ich všetkých predbehol, najmä tých Maďarov, myslím, že? Presne tak. Teatri pozerám, hlavne ma zaujímajú večerné správy športové, o pol 11. pravidelne pozerám. A túto Lianu Drahovú, meno som si pamätal, však ako mladý chlapec som čítal všetky tie športové časopisy, Štát, Štadión, čo tam, všetky týždenníky a všetko od A, od prvej strany do poslednej som prelúskal a vedel som informácie, čo mi dneska pomáha k mojim všeobecným takýmto znalostiam o športovcov a aj vo vývoji mi to pomáhalo, lebo som sa dočítal mnoho iných vecí. A ako spomínaš, ten tréning s Maďarmi, to bolo tiež zaujímavé. Pred olympiádou v Montreale trénerka Vavrová mala možnosť so mnou tam ísť a trénovať s najlepšími znakármi na svete. Vtedy bol rok predtým majster sveta Verasto, na 400 polovku Hargitay bol majster sveta. A dostať sa do takejto skupiny pod svetoznámym trénerom Sejčím, ktorý už tiež zomrel medzičasom, Američania ho pozývali na stáže, na tréningové pobyty do Ameriky, aby ukázali, ako sa trénuje. A tento tréning v Maďarsku mi dal strašne veľa. To bol môj najťažší tréning, aký som stačil v živote. Stačil si im? Oni boli starší, výkonnejší? Vôbec som im nestačil. Prvé pár dní som bol za nimi metre, ale ako mladý športovec mi to
už vtedy som mal asi tú stížiadosť, že sa ich udržovať, ale bolelo to, strašne to bolelo, ale držal som sa ich a ku koncu tréningu pobytu som sa im aj približoval. Tak to mi dalo trošku znalo, že je to možné takto trénovať. Nikdy som to neveril. A keď to dneska rozprávam iným plavcom, ako trénujú, to sa zdá, ako keby som rozprával o inom svete. Tak málo ktorý dokáže trénovať, ale ja som sa snažil priblížiť im a po tom, keď som sa vrátil domov, tak som si zobral tieto poznatky a určitý čas mi to vydržalo aj doma takto ďalej trénovať. Samozrejme, čím ďalej, tým som mal menej konkurenciu a ostatní mi menej stačili, ale som si predstavoval mysli, ako, čo, ako to tam bolo a nakoniec, keď som sa dostal na olympiádu, tak pre mňa bolo prekvapujúce to, že som nechal na 6. mieste, na 7. 8. za sebou práve týchto dvoch Maďarov, ktorí ma naučili trénovať. A to ako bolo to, pre nich fiasko. Ako to znášam? To bolo pre nich fiasko. Tréner sa obferi ma nepoznal. Asi dostal naradenie od štátu, že ty ho vezmeš na sústredenie a potom ťa porazí. No a predo mňou boli traja Američania a dvaja Austrálčania. Čo vtedy ešte, dneska už na olympiáde môžu len dvaja za jeden štát plávať, čiže konkurencia sa mi zdala väčšia, keď z každého štátu mohli traja ešte plávať. Najmä z tých plaveckých veľmocí. Presne tak, no, takže naučil som sa to a pokračoval som v tom ďalej. Pokračoval si veľmi dobre, pretože už o rok boli v Jenčepingu, že je majstrovstvá Európy a ano. Ty vôbec ako prvý z Československa si získal zlatú medailu v Jenčepingu na tých 100 metrov znak, to si mal 16 rokov a na 200 metrov striebro. Tak to je neuveriteľné, pretože to bol asi tvoj taký vrchol a to si mal 16 rokov a celú kariéru pred sebou. V Jenčepingu to bolo zaujímavé, že som tam išiel hlavne na 200 metrovú trať. Lebo som bol mladší, som mal viacej vytrvalosti a šprinter na 100 metrov potrebuje iné danosti, možno aj dozrieť viacej. A prvá disciplína bola stovka, až druhý deň bola 200. Tak na stovku som sa akože sa rozplávam, že si zvyknem na ten bazén. A zrazu som sa zistil, že som sa dostal do finále. Aj neoholený. Plavci sa holia no, nohy. No, tomu musíš niečo povedať. To si plavci sami robia, alebo je na to nejaký personál? Každý sa. Aj každý v minulosti, sám. Aj teraz. Stále sa ešte musia? Stále sa holia. Pred pár rokmi boli tie obleky, boli potiaľ to až no, celé ruky. Kombinézy celé, nebolo treba. Nebolo treba, ale teraz sa stále holia no. Sami. Ide o to, že ten pocit na rukách, hlavne na záberovej ploche, až potiaľ to nohy, všetko, to jak pláve sa, keď sa skočí do vody, cíti sa to ako bez kože. Úplne každá vlnka, každý pohyb všetko sa dá cítiš. Cítiť, každá zmena pohybu a tým aj lepšie sa vyhmatne ten najväčší odpor, ktorý vás ženie dopredu. No a ja som sa práve neoholil a o jednu stotinu som sa dostal do finále. Stotinka, to je možno toľko to, tak... Mohol som byť 9., 10. a nebol by tam titul. Ale som sa tam dostal, tak som si hovoril, tak oholím sa. A tým, že som bol som ako vo finále. 8. vo finále, tak tam sa to rozdeľujú tie dráhy, že v strede plávajú tí najrychlejší. Aj to, že tie vlny išli k brehom, tie dráhy ešte neboli tak kvalitné, že boli väčšie vlny na krajoch. Aj kvôli prehľadu, že ten najlepší mohol mať videl. Tých konkurentov rovnako ďaleko od seba. A tí slabší sa rozdielujú ďalej a ďalej ku dráham. A na prvej dráhe mi ostala mne prvá dráha. To je najhoršia zo všetkých, áno, nie? Áno, áno. No, ale... A prečo si práve tam vyhral? Ako... Prečo som vyhral? Ani si nevidel na nich moc? Som sa sústredil tak a na druhej strane som chcel otcovi urobiť radosť, ktorý bol na tribúne. Ja on tam bol na služobnej ceste, že vtedy? Ten si náhodou zistil, že môže si vybaviť služobnú cestu v tomto termíne, ak sú majstrovstvá Európy, služobnú cestu, tak si to vybavil, podarilo sa mu to. A aj dostal lístok, si sám vybavil, dostali sa tam aj s kolegom na tribúnu a priamo jednotka dráha tak nado mnou stál a všetko videl. A... Aj si ho vnímal? Vnímaš vôbec divákov na tribúne? Nie, nie. Na znak tam sa dá pozrieť sem dá tam? Dá sa, ale ja som bol na túto stovku tak koncentrovaný, že som nevnímal nikoho. Ja som sa sústredil len na seba a keď som dohmatol, nemal som vôbec zdanie, kde môžem byť. Ale keď som videl na tabuli, že prvý, a tak ľahko, lebo to rozplávy som sa nadrel. A finále bolo ľahko. A že ten... by to bolo tým oholením? Ale nie, asi. Myslím, že určite. Trošku určite, to tam pridalo. To,
robilo sekundu na 100 metrov. A ten Verasto, ten Maďar, bol prekvapený, jak je to možné, že niekto na krajnej dráhe ho porazil. On počítal s víťazstvom jasným. No a tak som sa na to sústredil, že na druhý deň bola tá 200-ka a už som nebol taký sústredený. To som cítil, až dodneska si pamätám ten pocit, že to sústredenie bolo trošku odvedené. Že to bolo už s tým úspechom na tú stovku, že to nebolo 100%. No a tak som bol len druhý. Len druhý, no ale zase keď si bol ako ten historicky prvý majster Európy, tak ako 16-ročnému ti tam hrali hymnu, takže musel si mať zážitok. Na jednej strane bol to historický úspech, neviem, aj to dneska, myslím som, aj jediný mužský asi, áno, majster Európy, a jak som to sledoval, tak to ma teší. A na druhej strane, áno, hrali hymnu, len hrali prvú časť, čiže len Česku. A Slovensku som si ani nepočul. Nedočkal si sa. A úprimne závidím Petrovi Šťastnému, že on si vypočul aj, povedzme, zaštartoval za Kanadu, ale aj za Slovensku a vypočul si svoju hymnu na štadióne, keď vyhrali zápas. A ja som ho nikdy nepočul. Bol si vtedy aj tým druhým vlastne najlepším československým športovcom, myslím, Mácha Víteslav, áno, Víťa Mácha, zápasník, áno, ten bol pre teba, iba za ten vlastne úspech úžasný z toho ječempingu. Potom boli majstrovstvá sveta v Berlíne o rok na to, že tam už si takisto išiel prvý raz na svetový šampionát, kde už zase pribudli Američania a tá konkurencia bola určite výrazne vyššia. Čo tam si dosiahol, pretože tam už si prišiel bez medaily. Možno mnohí od teba čakali. Veľa ich čakali medaily, ale ja som to bral vždy ako šport. Ja som to bral ako zábavu, ako svoj voľný čas. A nikdy som to nebral ako profesionálne, že niečo s tým môžem dokázať. Ale ten západný Berlín, majstrovstvá sveta boli veľmi zle organizované od strany, či to boli tréneri alebo technickí vedúci. Myslíš našich funkcionárov československých. My sme prišli do západného Berlína večer. Lietadlo pristálo niekedy o 8. o 9. Kým sme sa dostali do hotela na večer, ale bolo polnoc. Kým som si oholil nohy, bolo zás... Už si nezabudol. Už som nezabudol. Boli 2 hodiny, o pol tretie som zaspal s rozrušením, nemal som nič, bazén som nevidel, nevedel som, jak som ďaleko. Ráno som na moju najsilnejšiu disciplínu 100 znak, samozrejme sa mi nepodarilo ani do finále sa dostať, myslím 10. alebo také miesto. To mi trošku ležalo na srdci, že jak to je možné, že takéto podmienky a najhlavnejšiu disciplínu, zrovna rok po majstrovstve Európy a najväčšia šanca, takto zle organizované. Motyliku si ale bol vo finále, že tam tuším? Motyliku som sa dostal, tam som plával skoro všetko, tam som asi 5-6 disciplín, aby som sa nenudil. 8 na polohovku, na dvojstovku a 7 na 100 metrovú motyliku. Aby som sa nenudil, dali mi každý deň disciplínu nejakú. No a na 200 polohovku tiež som bol vo finále a po prvých 100 metrov delfín a znak som viedol spolu s iným Američanom. A prsia najslabšia disciplína. Tu prsia si nemal rád, že asi? Nie, že nemal rád. Nešli ti tak ľahko? Prsia nie, mne nešli. Mne nešli, ale prsia, my hovoríme, alebo insideri vedia, že prsia je iný šport. To nie je plávanie. To nie je plávanie. Tak ako ti skočím do reči, ako niektoré, to je chôdza, skrátka. To nie je atletika, no. Niečo podobné to asi bude. Ale prečo? Ja som sa nad tým zamýšľal, aj som prišiel na to, však tí prsiali, to sú iný charakter aj v hlave, aj ináč chodia, aj ináč trénujú, aj ináč zaberajú, pretože prsia sú jediná disciplína, kde idú ruky, dopredu sa dostávajú cez vodu. Idú cez vzduch a rozrážajú vodu. Čiže tam treba najlepšiu techniku, aby bol najmenší odpor a najväčšiu silu. Aj keď sa zdá prsia, že to je takéto plávanie, ale prsiári sú špecialisti na najviac síly, najlepšiu techniku a len tí sa dostanú ďalej, ktorí to ovládajú. Takže tak to je. Olympiáda prišla prvá tvoja v 80. roku v Moskve. Tam si skončil... Druhá, pardon, áno, aby sme to doplnili samozrejme k tomu Montrealu. Čtvrté miesto 100 metrov znak, šiesté na polohovku na 400 metrov. Ako by si vyhodnotil druhú svoju olympiádu? Podľa mňa to bola
najlepšie výkony, čo som dosiahol aj na 100 znak, aj na 400 polohovku. 100 znak, zase som sa z lenivosti alebo z pohodlnosti neoholil, no, iba nohy, ruky. Ale vidíte, nestačilo. Veľa by to prinieslo. No keby boli aj ruky, možno by bola aj medaila. A stačilo 2-3 desatinky, bola by strieborná medaila. A ja som to podcenil, ja som to bral stále ešte ako hračku, ako zábavu. A to mi aj mnohí vyčítali, aj trénerka Vavrova, keď sa vrátim. Bolo to, si pamätám jednu históriu, že bolo to týždeň pred majstrovstvami Československa. A víkend, zrovna víkend pred majstrovstvami Československa. My sme sa pripravovali, ona všetko snažila sa najlepšie urobiť. A my sme sa s kamarátmi, s Romanom, Dušanom, oni vedia, kto to je, vybrali na bicykloch, že si urobíme výlet do Piešťan. Tak sme išli z Bratislavy do Piešťan a naspäť za jeden deň. Tam sme hrali fotbal, volejbal a veslovali sme, skúšali sme veslovať, zabávali sme sa. A na druhý deň ráno prídem v pondelok na tréning a strašne zlé časy. Poviem príklad, plávame 15x100 a mal som ich pod 1.10 plávať. Začal 15x? 15x pod čas 1.10, 1 minúta 10 sekúnd. Začal som 1.9, potom 1.10, 11, 12, stále horšie a horšie. A aj keď som všetko do toho dal, pod tých 10 som sa už nedostal. Tak trenérka, že čo som robil? Ja hovorím, nič som nerobil. Nedalo je to po tréningu, že niečo si musel robiť, že to tak nejde, že čo si robil. Ja trošku som sa bicykloval. No dobre. A na druhý deň zas, už to bolo lepšie, ale stále ten výkon bol dosť slabý. A ona, a jak si sa bicykloval, kde sa bicykloval? No boli sme Piešťanov a naspäť. Tak ona si to premietla, že 180 km týždeň pred majstrovstvami, tak sa chytila za hlavu a už s nami ani nedebatovala. Ale majstrovstvá sa dopadli dobre. Pak som vyhral a bolo všetko OK. Ale ja som to bral, jak sa tu povie, aj napriek všetkému, aj keby som zle obstal, tak toto by som si nikdy nenechal uísť s kamarátmi, ísť niekde, urobiť niečo so športom a športovať. Urobíme si krátučku prestávku. Za golfom sa tentoraz vyberieme na agadírske ihriská do Maroka. Golf ako odvetvie turistického priemyslu tu podporuje aj kráľovská rodina. Marocké ihriská začali vznikať na brehoch Atlantického oceánu i vo vnútrozemí. A tým, že je v Maroku stabilné slnečné počasie, ponúkajú celoročnú sezónu. Cestujeme za golfom. V kinožurnáloch z roku 1964 vám ukážeme výrobu topánok, aut, lokomotív, lodí či obojživelníkov a precestujeme za tým Maďarsko, Poľsko, Sovietsky zväz, ale aj Indiu či Ameriku. A ponúkneme vám aj rôzne situácie v animáciách Viktora Kubala. Týždeň vo filme na teatri. My to budeme pokračovať. 31 československých rekordov máš na svojom konte za svoju nie veľmi dlhú, ale predsa len dosť dlhú, úspešnú kariéru. A ešte donedávna si tuším jeden mal. Práve to je ten z tej olympiády, z tej druhej olympiády v Moskve. 400 polovku, tam som veľmi dobre zaplával, čo si myslím, že bol môj životný výkon. A pred dvoma mesiacmi, myslím, to bolo na veľkej cene Slovenska. Mi ho prekonal Naď, sa volá. Richard Naď. Áno. Zavolal mi Marian Bezák, hokejista do Luxemburska, že počúvaj, my to prekonali ti tvoj posledný rekord. Ja, čo, už nemáš ani kde? Jeden. No dobre, ale 34 rokov, keď vydržal, tak to som spokojný. No. On mi gratuloval, že to tak dlho vydržalo. Tak to bolo také prvý dotyk s tým, že už som skončil s rekordami. Ale aj tak si myslím, že ten rekord sa dá ešte rýchlejšie plávať. Že keď si pozriem vývoj tej techniky, vývoj obrátok štátu, že pri presiach sa dá urobiť delfinový kop a toto všetko zrýchlenie. Na 400 polovku tam je 7 obrátok a na každú sa dá pár desatiniek získať. Ja som myslím, že som bol s touto dnešnou technikou a zmenou techniky som by bol schopný možno 5-6 sekúnd rýchlejšie plávať. Ešte urobiť. Takže
na to čaká môj syn, že si to vezme naspäť. A tiež sa vie, no, o rodine sme nehovorili súčasnej, takže manželka sa pozerá, deti ste priviedli na prázdniny na Slovensko, takže ako kedysi sa ženil a čo nám k vlastnej rodine už teraz povieš, keď žijete v Luxembursku? Tak manželku som spoznal v zahraničí, ale je to Slovenka, je z Trnavy. Potom sme sa po pár rokoch zobrali v 93. a v ten istý rok robili nábor, dali inzerát na trénera luxemburskej reprezentácie, kde som sa prihlásil, asi z 12 kandidátov si ma vybrali, či som bol najlepší, to oni musia učiť. Ale podarilo sa mi to a presťahovali sme sa do Luxemburska. Deti sa narodili, tri deti sa narodili tam. Najstaršia Sara tiež pláve, bola na majstrovstvách Európy juniorov 4., 5., 6., čiže aj keď chcela ma prekonať tie tri medaile, tak neprekonala, ale to je taký boj vnútornej rodiny. Ale však to je pekné. A tretí syn, Ricky, ten pláve tiež. Ten je iný šport, je prsiar, čiže nepláve. No, ani nie je plávec. Áno, ale darí sa mu. Je najlepší v ročníku, má 15 rokov. Je veľmi tiež zanietený do športu. Všetky športy so mnou pozerá, aj hráme všeličo. Takže uvidíme, jak sa to vyvinie ďalšie roky. A prostredná dcera Karolinka, ahoj, dúfam, že pozerá. Tak tá nešportuje, ale tá má iné záujmy, tá je viac na prírodu, knižky a tá je taká trošku pokojnejšia, tak vyrovnáva naše športové výkyvy. Ja len musím dodať, aby sme to teda upresnili, ty si v 82. roku si zostal v zahraničí, v Nemecku, ale ty si to ani tak veľmi neplánoval, že tam to vzniklo taký spontánny. Čím to bol vlastne? Tam ste išli na nejaké stretnutie do Nemecka? Áno, bolo to 5 stretnutie, 5 štátov sa stretlo na pretekoch v Sindelfingene pri Stuttgarte v Nemecku a cestovali sme z Prahy a tí mimo pražskí sa stretli teda v Prahe v jednom hoteli, aby sme prespali, na druhý deň sme cestovali a jeden z nás práve s tým, čo som s ním býval, Vlasťo Černý z Ostravy sa rozhodol, že on ostane na západe. A to sa tak trošku medzi nami roznieslo, trošku rozruch. A ja keď som si tak zrekapituloval moje posledné obdobie, že už som 1-2 roky stagnoval trošku, sa mi tak nedarilo. Už som mal aj psychické problémy, ale už som mal veľký tlak, bol na mňa, že mi dávali ciele. Ja som to robil s radosťou, Množstvo kilometrov si musel, že, naplávať. Presne, oni mi naplánovali 1801 jeden rok, ďalší rok 200 viacej, 2200, 2400, do olympiády ďalšie musíš 2400 zaplávať a to sa nedalo stupňovať do nekonečna. Ja som trénoval, čo som mohol a len kilometrami sa to nedá, čo som zistil neskôr, no ale aj mal som veľký tlak zo strany činiteľov a aj by som povedal takto, náboženská nesloboda, alebo čo bola utláčená, to všetko ma trošku... Jedno s druhým ma viedlo k tomu, že som sa rozhodol tiež ostať spontánne. A ty si išiel len tak s plavkami, tričkom, že? Nemá si nič nejaké zbalené. Teplaky, tričko, uterák a... Tak si a ešte som extra si nechal doma veci, čo si normálne zo sebou nosím a hovorím, však za 3-4 dní som naspäť, ale tak osud sa to predlžilo. A v ktorom meste si žil? Potom sme sa z Sindelfingenu presťahovali, alebo premiestnili do Heidelbergu, kde sme aj pár rokov ešte plávali. Ja som ešte sa dostal do nemeckej reprezentácie. Škoda, že mi nevyšlo. Ja som sa aj kvalifikoval za Nemcov na ďalšiu olympiádu Los Angeles. Ale pas som dostal asi 2 mesiace po olympiáde tesne. Už som bol kvalifikovaný. Nevedeli Nemci taký pedantný, rýchly, nevedeli to urýchli. Nevybavili za rýchlo. Mohli mať medailu možno. Áno, ja som s tým časom, čo som sa kvalifikoval, by som bol presne na piatom mieste. A ja som si myslel, že ešte mám na pár desatiny sa lepšiť za tie 2 mesiace do olympiády. A možno 4., 3. by som zopakoval, alebo
teda to štvrté. No a potom som zase rok na to, dva roky na to boli majstrovstvá sveta, zase som mal smolu, zase som sa kvalifikoval a tri mesiace pred majstrovstvami sveta som dostal žltačku, takže zase mi to vypadlo. Rok na to boli majstrovstvá Európy, a tie boli v Bulharsku. Ako emigrant som odmietol, že tam sa bojím, že tam jedem. Možno si sa bál, že dožvie, či by si sa vrátil do Nemecka, presne, že? Presne, presne. Kvôli tomu hlavne som odmietol, akože sa, že nie je zabezpečená si bezpečnosť moja 100%. A náhradník, čo išiel za mňa, sa stal majstrom Európy v štafete, v ktorej som mal plávať. Mohol si mať ďalšie medaily, no ale taký je život. A štvrtá olympiáda som sa tiež skoro kvalifikoval, bol som trikrát tretí, ale prvý dvaja sa kvalifikovali. Už len dvaja mohli ísť na olympiádu. No. To už bola ktorá potom? Seoul, 88. Seoul, 88, hej. No a ty si ale dosť tam ešte súťažil, koľko si má rokov, keď si skončil? Plávaním, teda keď súťažným. Som skončil súťažným, som mal 31 rokov, čo som absolútne s tým nepočítal, ale rozdiel bol v psychologickej príprave. Ja keď som prišiel do Nemecka, som natrafil na trénerku, zase trénerku, ja som mal s tým taký osud, že trénerky, tri trénerky ma trénovali, okay. Plus Marian Filčák, k tomu sa môžeme dostať. To sa ešte vrátime. A rozdiel bol v tom, že keď som prišiel na tréning, trénerka sa usmiala, privítala ma a ako keby mi ďakovala, že som prišiel vôbec na ten tréning. Taký dobrý vzťah ste mali. Taký bol tam, zabehnuté to tam bolo tak. Že to nebolo, že ty musíš dojsť, ty musíš byť o 6. vode. Prídeš, usmieš sa, ďakujem, že si prišiel. Ideš skôr, musíš sa ísť učiť, tak nech sa páči. A ešte som sa zlepšil potom. To možno aj to bol jeden z dôvodov, prečo si sa vlastne po určitom čase s pani Vavrovou rozišiel a že išiel si potom k Marianovi Filčákovi a Lacovi Lavatej. Už sme rozmýšľali, že sa skôr rozídeme, lebo to dlho už trvalo. Náš vzťah od malička, od prvých metrov ma zobrala a brala ma stále ako malého chlapca až do tých 20 rokov. Zmeniť trénera som nemohol pred olympiádou v Moskve, tak po olympiáde v Moskve sme sa dohodli, že teda zmením a najväčším odborníkom sa mi zdal, aspoň teoretickým, aj metodickým Marian Filčák, ktorý bol v najlepších rokoch, ako tréner vedel 5 jazykov, francúzštinu, angličtinu, ruštinu, maďarčinu, nemčinu. Takže on zbieral tieto poznatky z plávania z celého sveta a len to musel previesť do praxi. A tam mu trošku chýbala, tak sme spolupracovali na tom. A išlo nám to, ale kým sme sa dostali na nejaký výsledok, tak ten čas ubiehal, pracovali sme na to a prišla do toho tá emigrácia. Ešte predtým aj ten Laco Hlavatý sa tam pridal a s Marcelom Gérim, takisto veľmi známy plavec, áno, ktorý je o nejakých 4-5-6 rokov mladší, že, od teba. A po nejakých 5 rokoch po tebe aj on, tuším, v 86. odišiel do Kanady. A tam ste aj spolu trénovali s Hlavatým, že, v Trnave. Áno, Marian Filčák bol rovesníkom zhruba s Ladislavom Hlavatým, veľmi dobrým trénerom, s ktorým mám dodneska ešte kontakt. A boli len v Trnave, mal nájdeného Marcela, tak sme urobili takú spoluprácu, dvom sa ľahšie ťahá ako samému, predovšetkým v plávaní. Tak sme tam chodili na 2-3 týždne a potom on prišiel do Bratislavy a on bol ešte mladý, on ešte nestačil na začiatku. Tak sa ťahal za mnou, ale nepustil sa. Bol jak taký rak, čo sa chytí a drží sa. Až kým nezomre. No ale pomohlo to obidvom. On sa snažil, on sa vypracoval, mne to pomohlo, že ma naháňal, že ja som sa mu snažil uísť. A on aj potom aj za Kanadu, aj nejakej štafete, aj nejakú olympijskú medailu bronzovú mal. Takže pomohlo to aj jemu a on vždycky na sústredenia rád spával medzi tréningami, tak som prišiel, som ho skopol z postele, ideme hrať fotbal, tak ja som nemohol byť bez športu. Hej. Takže my sme športovali, hovorím, aj čítali sme a bavili sme sa športom, my sme to mali zábavu, voľný čas. Iným si sa ešte zabával nejakou hudbou, divadlom, lebo tam sa absolútne ti život musel zmeniť, keď si prišiel do vlastne v Nemecku, keď si žil.
Aj v Luxemburgu potom. Áno, áno. Hudbe som mal vzťah už od malička. Ja som, keď som začal plávať, hral som na klavíri. Kým prvé 4 roky som plával, aj na klavíri som hral, ale došiel raz ceste rozhodnúť sa, kam. Klavír alebo šport. Tým, že som bol viac nadšený športom, tak som musel klavír nechať. No ale tá hudba zostala, náruživosť. No a tie koncerty a takéto skupiny. Tam si mal skupiny. Väčšie možnosti ako v Bratislave. Sem ich veľa nechodilo, tých skupín. Áno, aj som to niekoľkokrát využil. Moje obľúbené skupiny Queen som dvakrát videl naživo. Rolling Stones a... Nemecku, áno. A potom som prišiel do Luxemburska a tam je taký zvyk, že raz za rok pozve veľkovojvoda na štátny sviatok nejakú známu svetovú skupinu a na námestí sa rozložia a zadarmo všetci majú prístup. A na moju 40-ku rovna to padlo na môj deň, bol Deep Purple. A tak som sa išiel pozrieť a mal som pekné narodeniny a vedľa mňa ešte veľkovojvoda s manželkou prešli, tak som sa im skoro poďakoval za pekný narodeninový dárček. Ako to bolo so vzdelaním? Ty si tu dokončil maturitu, lekársku fakultu, si začal študovať, že Univerzity Komenského. Áno, áno. Ako to dopadlo ďalej potom? Ja som začal študovať v Martine, pretože v Bratislave nebolo pre mňa miesto už voľné, tak som dochádzal do Martina. A to bolo tiež problematické. Jazdiť hore, dole do Martina, študovať a trénovať tam, tak našťastie po roku som sa mohol presunúť do Bratislavy na univerzitu a pokračoval som. A keď som emigroval, som mal necelé 4 roky skončené, 3,5 semestra. No a v Nemecku platí, bol zákon, že keď má 4 semestre skončené, čo mi tesne chýbalo, nad tým som ale nerozmýšľal, keď som emigroval, tak by mi uznali nejaký ten rok z medicíny. No ale tým, že som to nemal, tak som musel samozrejme maturitu tiež opakovať, tu ani tu mi neuznali. Jazyk som sa musel zdokonaliť, začať študovať jazyk, potom tú maturitu a potom som sa dostal na medicínu. Prišla veľká, chcel som to čo najrýchlejšie dohnať. V tej nemčine som nebol 100% a prišla tá veľká skúška, prvá štátnica, kde boli 360 otázok a každá otázka mala 1,5 minúty času som mal, niekedy aj 5-6 riadkov text a multiple choice otázky. Tak som strácal čas už len to nemčinou, len by som povedal. No a na konci mi chýbalo pár minút a tým pádom asi 8 bodov som neurobil. Tak som prešiel na kombináciu športovú medicínu, ako u nás je teraz fakulta, ale vedľajší predbol bol športová medicína a pedagogika. A to som tam to si dokončil. No a nielen život sa ti zmenil, samozrejme všeličo sa tam zmenilo a tam, keď si potom už začal trénovať ako tie deti, tak k tomu sa dostaneme, pretože bolo by dobre možno povedať, ako tam oni vyberajú tie deti, ako sa oni hlásia k tomu plaveckému športu. No, plavecký šport je čím ďalej tým populárnejší. Najpopulárnejší je samozrejme fotbal. Luxembursku teraz hovoríme. Alebo si myslel o plávaní na Slovensku? Nie. Luxembursku. Tam. Ako lebo pracujem. To si zažil tu, keď si to tak porovná, že ako to, v čom sú treba, ako je to tam, či je niečo veľký rozdiel, ale v čom sú lepší, horší. No tak zaprvé je tam menej detí. Menej detí, ale stále je dostatok detí. Až sa čudujem, že tie kluby nestihnú, hlavne mestský klub nestíha všetky deti dostať do kurzov plaveckých. A mojou úlohou je taktiež momentálne, ako popri tom, že som juniorský národný tréner, že sa starám o juniorov, tieto deti v tých oddieloch ukazovať tým trénerom, ako sa s nimi má pracovať. To bola moja úloha. To som si musel naštudovať, to som si musel pripraviť a teraz chodím po oddieloch vždy 2-3 mesiace v jednom oddeli. Išiel som aj do vody, ukázal tým trénerom, ktoré pohyby, čo je vhodné. Napísal som asi 80 stranovú takú brožúrku, knižočku, ktorú potom tým trénerom som dával, aby si zapamätali. No a takto som vychovával ďalších trénerov a od 5 rokov plavcov, deti, až to bola prvá fáza medzi 5 až 8 rokov a teraz prebieha druhá fáza, že obieham tie oddiely a to je 8 až 12 ročný, tam už sa zdokonaluje technika, čo je dôležité na technike a v podstate všetko, čo je najdôležitejšie plávanie, tak musím tých trénerov, ktorí sú v podstate dobrovoľní tréneri bez kvalifikácie, tak ich to musím naučiť. A my si urobíme druhú prestavočku.
Aconcagua, najvyššia hora Severnej a Južnej Ameriky, láka tých, ktorí si chcú preveriť vlastnú vôľu a vytrvalosť. Aj oddych počas namáhavého výstupu nahoru však zapríčiní ťažko prekonateľnú únavu. Najlepšie je preto nezastavovať sa. Pozrite si ďalší cestopis Stanislava Mancu o odmene za neoblomnú ochotu ísť až za hranicu svojich síl. Na Teatri. Vďaka profesionalite, talentu a osobnému nasadeniu patrí Karol Polák k našim najpopulárnejším športovým komentátorom. Je stále v skvelej kondícii, stále moderuje, komentuje a robí svoju show. Hovorí, že všetko v jeho živote hralo nejakú úlohu, aj tie bolestné straty, ktoré zažil, lebo ho vybavili bojovnosťou a silou prekonávať ťažkosti. 13. komnata Karola Poláka. Budeme pokračovať treťou časťou našej relácie bez dresu. Mal si taký vzor, keď si bol v tom bazéne na Tomášikovej, taký vzor, alebo neskôr v staršom veku, ktorý by ťa tak inšpiroval k lepšej výkonnosti? Myslím, že veľa športovcov alebo má vzor a ja som mal teda vzor. A mal som 9-10 rokov, keď sme prešli na ten tréning na Lafranconoch. A tam už tam sa to volalo, že trénuje základňa. To boli tí študenti a to boli tí dospelí. A medzi nimi bol Luboš Kalečík, ktorý pracuje na fakulte. A to bol môj prvý vzor, veľký, starší o 8-9 rokov. A aj som s nimi mal tú čest ísť na majstrovstvá Slovenska. Som mal 10 rokov a nepripustili ma na štart, že som moc mladý. No ale tak som sledoval tohto Luboša, jak pláve, jak obkúkával som a to tak ostalo. Ešte sa vrátim aj k tomu, keď si hovoril o tom Luxembursku. Tam to má asi 500 000 obyvateľov, že ty v Luxemburgu žiješ, ano. Teda v hlavnom meste. To je ako veľké je? Luxembursko má asi 100 000 obyvateľov. Kedy si sme počúvali rádio Luxemburg, nie? Počúval si aj ty, keď si bol v Bratislave? Samozrejme. Tranzistor pod stolom a večer sa dalo dobre chytiť. Takže tam je ten život samozrejme trošku iný, ale s tým, že sú také, nazýva sa to také, že hry takých malých štátov, miništátov, teda tam sú združené krajiny, štáty, ktoré majú menej ako 1 000 000 obyvateľov, že? A tam je Vatikán, Lichtensteinsko a tak ďalej. Ešte tam aj niekto pribudol. A máte také, to sú také súťaže v rozličných športoch a aj teda v plávaní, takže to je taká motivácia pre tých vašich mladých sa dostať aj na taký. To je taká malá olympiáda je to. Áno, oni to berú ako malú olympiádu, hoci výkonnostne to má malú cenu, ale pre tieto malé štáty to má cenu to, že majú niekde možnosť získať medaile. Vatikán k tomu napríklad neplatí. Neviem, či majú v Vatikáne aj bazén, alebo či kňazi v tých sútanách majú nejaké plavky. Tak futbalové mužstvo majú vo Vatikáne. Áno. Aj dresy majú, tak aj trénujú. Tak mohli plávať. No. Ale popri tých patrí tam Cyprus, Island a takéto San Marino. Čierna hora teraz prvýkrát, ale v plávaní ešte nemali zastúpenie. A práve na, myslím, to boli tretie alebo štvrté hry, to sa koná každé 2 roky. Tak v tom 93. práve na základe neúspechu Luxemburska urobili tento nábor na trénera, vypísali a odtedy som sa tam dostal. A medzičasom som aj pracoval inde ako tréner, ale posledné 4-5 rokov som zase pri tom, takže ďalšie dvoje hry malých štátov som zažil. Iní boli v Lichtensteinsku a minulý rok bolo u nás v Luxembursku, čo sme prvýkrát v medailovom hodnotení vyhrali, prvýkrát v histórii týchto hier sa stalo Luxembursko najúspešnejšie krajinou. Čiže to aj pozbudí tých plavcov trošku. Ešte bude zaujímavé porozprávať, čo si mi hovoril, keď sme išli sem, že keď to si bol ešte asi v Nemecku, keď ste tam niekde plávali, nejakí naši volejbalisti tam prišli. Ako to bolo? No to bolo veľmi zaujímavé, ale to som mal ešte strach, lebo som práve emigroval a dostali sme sa do Heidelbergu a hneď na druhý víkend, to bolo za 5 dní, tak sme už vyskúšali si bazén a ráno sme už trénovali sami ešte a boli tam československí, československí myslím, volejbalisti a
dostali nakázané, že tam bola aj hala, takže vedľa haly museli si aj ráno ísť zaplávať. Tak plávali si asi na rehabilitáciu, alebo či to bol špeciálny tréning, neviem. A z olympiády som poznal Igora Priložného a ten bol práve bol na tej dráne. On bol tiež v Moskve na olympiáde. Áno. A ja som mal okuliare na očiach, čiže on ma až tak nevidel do očí poriadne a bol som mokrý ináč. Ale on sa s tým druhým volejbalistom rozprával, že henten tam vypadá jak Rolko. No a už som to nevidel, že tak som zdal dole hore, že to som teda ja. No a bál som sa, že čo a jak to skončí, keď sme čerstvo emigrovali, ale potom sme sa srdečne porozprávali, pozdravili a oni museli ďalej trénovať. Ty máš určite bohaté skúsenosti, najmä s tými mladými plavcami, ktorých pripravuješ. Bez talentu asi sa každý šport sa dá robiť, aj bez talentu. Tým drillom sa asi dá všeličo dobehnúť, ale je lepšie, keď je talent a k tomu potom tvrdá príprava. Dá sa rozlišiť talent v plávaní? O tebe sa hovorilo vždy, že ty si bol veľký super talent, Vavrova. Dá sa rozlíšiť talent. A to sú som, také metódy nejaké? Aj som napísal určité body tým trénerom, čo som tú brožúrku napísal, tak tam bola jedna kapitola, sa venovala, ako rozpoznať talent. Pre mňa je talent, že to je súhrn rôznych faktorov, čo sa týka fyziognomie, fyziologických vlastností, či má veľké nohy, či má veľké ruky, či je uvoľnený. A potom aj vlastnosti, ako bere tréning, či to bere hravo ešte ako dieťa, či to už bere vážne, to je dôležité, či chápe, čo mu povieme, oprava techniky, či sa snaží v tom tréningu, aký je cieľ a vedomí. Toto všetko patrí pod hlavičku talent. A dá sa vyberať podľa toho, ale neodpisujem žiadneho plavca a skúsim ho vždycky motivovať tak, aby tieto vlastnosti si mohol nejak doplniť. A aj drinou sa dá niečo dosiahnuť, tak ako to urobil napríklad Sálnikov. Podľa mňa nebol až taký talent. Minulý, pred dvoma týždňami... Bol taký tvoj rovesník, ten ruský, že? Presne, plavec. To bol prvý človek, ktorý 1500 kráľa pod 15 minút zvládol, čiže každú stovku pod minútu. Tak to je úžasné. Weissmuller kedysi... Ne, po tú minútu prvý Američan, čo zaplával, a on každú tú 15 krát, tak to je úžasné. Bol. Ale jak on trénoval, tak to som tiež zažil. V Rusku sme často trénovali, v Cachkadzore, vo vysokohorskom prostredí. No ale to bolo zaujímavé, že on bol rovnako starý ako ja, že už bol aj juniorský majster Európy. Na olympiáde rok na to bol takisto šiestý ako ja. A potom išiel tiež ďalej v Moskve, tam síce vyhral, ja som bol len štvrtý. On sa oholil, ja nie. No tak. No ale pred dvoma týždňami som sa s ním stretol na juniorský majstrovstvá Európy, keď som bol z Luxemburskou výpravou a on tam bol ako delegát Európskej plaveckej federácie. Tak, sme si trošku zaspomínali. Dobre. No a trebárs, keď sme už o tom hovorili, že sleduješ aj to slovenské plávanie, tak po očku, ale máš taký prehľad o našom plávaní, o výkonnosti? O plávaní mám, keď chodím na tie preteky, ale nie až tak, jak by som chcel. A teraz som ale sledoval, bola juniorská majstorka Európy na 50 delfína. Meno som si teraz nespomínam, ale to je čerstva teraz, 3 týždne. A je to asi talent. A som sa aj rozprával s trénermi, ako trénuje, s jej trénerom. Myslím, to je Luboš Kriško. Áno. A ja som toho názoru, že tréner nikdy sa dostatok nenaučí. Ja som aj ten talent, možno som mal v tom, že som pozoroval, už ako detsko som pozoroval, ako mladý, už ten na tej olympiáde s John Neiba, ako plávu, ako sa rozcvičujú. Mates, ten mal najlepšiu techniku, sa o ňom hovorí, že to je taký Rolls Royce, že? 7 rokov neporaziteľný náznaka. Áno, 4-krát vyhral olympiádu. Presne tak. A pozeral som sa, jak sa rozcvičuje pod vodou, ako robí obratky. A aj toto patrí možno k tomu talentu, že pozorovať si talent a preniesť to na seba. A k tomu športu patrí aj zranenie. Aj keď plávanie sa povie, že asi čo tam sa nedá ruka zlomiť ani noha, ja možno sa, keď sa dohmatne nakrivo by sa dalo, čo si s tým zápestím, ale obišli ťa zranenia, neobišli? Bohužiaľ nie. Bohužiaľ nie, aj tam som trošku... Už za éry, keď som tu... trénoval u trénerky Vavrovej, tak sme museli kondičný tréning robiť okolo Kuchajli, behať. A už vtedy som cítil, že behanie nie je moje, že ma niečo bolí. Niečo ma bolí, či už to bolo v chrbte, alebo na bedrovej časti. Ale nikdy nikto
nešiel som k doktorovi a nakoniec, keď som mal 29 rokov, som zistil, že mám vrodenú chybu bedrového kĺbu a museli ma operovať. To už bolo v Nemecku, či v Luxemburgu? To bolo v Nemecku. A že som plával, tak to bolo odľahčený ten krok. Čiže tým pádom sa to tak neopotrebovalo. Mm-hmm. Ja som pri štúdiu medicíny začal viacej behať a tým sa to začal zaťažovať. Tak ma operovali a 2 mesiace som ležal odtiaľ to až potiaľ takto, jak vystretý, jak lata v sádre, mm-hmm, bez pohybu, a to bol možno najhorší môj zážitok z tohto. Keby možno som išiel na nejakú kontrolu ešte ako 12-ročný, 13-ročný, už vtedy som to cítil, tak možno by sa to už dalo vyriešiť a bol by bez problémov. Ale mal som 2 operácie za sebou, umelý kĺb som dostal, no a dneska môžem už len tak bicyklovať a lyžovať. Takže to tak rekreačne si zašlo, okrem plávania samozrejme tým deťom musíš čosi ukázať. Dobre, no ešte máme pár minútiek, takže mohli by sme ešte aj z toho súkromia, tam sa vám zmenil život od základov, to je jasné, aj s manželkou, s deťmi potom. Ako tam trebárs nažívate, kde tak, ako sa idete pozrieť, nejaké výlety, so stravou tam asi tiež ste museli všeličo zmeniť? Tak keď som bol v Nemecku, tak som sa snažil prispôsobiť sa nemeckému štýlu života. V Luxembursku je to trošku iné, je to menšia krajina, je to trošku viac, ľudia si viac povedia medzi sebou, viac sa to rozlíši. Je aj to sa také... navštevujú rodiny tam? Máte tam nejakých známych? Rodinu tam nemáme. Môj brat žije pri Heidelbergu a s tým sa momentálne nenavštevujeme. Ale máme niektorých známych, čo sa samozrejme kamarátime, ale väčšinu času, keď mám čas, čo venujem akože tréningu a štúdiu a ešte ďalej sa chcem zlepšiť. A tak všetok voľný čas mi je škoda na nejaké iné veci, tak sa venujem deťom, ktorí rýchle rastú a za chvíľku už neskoro. Po slovensky sa doma rozprávate? Teraz už áno. Ja na začiatku som im trošku nemecký, aby si zvykli, pretože mali aj občanstvo nemecké, aj luxemburské potom neskôr. A aby sa im ľahšie sa zvykalo na tú krajinu, ale teraz už oni sami sa už snažia, už sa pýtajú po tej slovenčine, aj keď majú takú trnavskú slovenčinu. Ale je. Už aj skúšajú aj písať. Mm-hmm. A niekedy sa zasmieme nad tým pravopisom, ale myslím, že hovoria tak slovensky, že by bez problémov. Najlepšie asi zo všetkých 5 jazykov, čo ovládajú. Tak to je výborné. Čo je to tých 5 jazykov? Tak je to slovenčina, luxemburčina, nemčina, francúzština, angličtina. To je perfektné. A to je aj povinné relatívne v každej škole a z toho sa aj maturuje, takže je to veľká výhoda pre tieto deti. Určite veľmi veľká. Máme posledné 2 minúty, už len teraz minútku, Miťo, takže ešte by sme mohli tak pár sekúnd venovať. Vidíš budúcnosť plávania v akých farbách? Luxemburského? Svetového. Stále sa to zlepšuje. Stále sa nájdu nejaké talenty, stále sa niečo nové. Bude sa merať na tisíciny možno časom? Myslím, že nie. Vždycky niekto vynikne a zase pár rokov to sa nezlepší a zase niekto vynikne. A tie talenty, jak Michael Phelps, a vždy sa niečo objaví a sa myslí, že to je neprekonateľné, ale ja si myslím, keď sa dá 100 zaplávať za 50 sekúnd, prečo by sa nemohli 200 za 50 sekúnd? Tak ako Kalnikov, čo si spomínal, nie? Zhruba. Hej, by to tak hrubo išlo. Povedané. Ale dá sa aj výživou sa dá veľa dosiahnuť, špeciálnym posilovaním, správnym posilovaním. A samozrejme regenerácia a záťaž sa musia tiež odstupňovať. A čo sa ja tiež musím učiť. A stále sa učím. A od všetkých trénerov, všade si zbieram poznatky a myslím, že sa mi to aj darí uplatňovať na tých placoch. Tak za posledné roky sme mali 2 juniorských majstrov Európy, 1. tretie miesto, 2. štvrté, takže taká malá krajina, to by bolo aj pre Slovensko, myslím, celkom dobré, ale ja som srdcom Slovák, sledujem všetky správy športové a neviem. No. A kedy si bol najšťastnejší vo svojom živote, taká chvíľa, alebo chvíle viaceré, čo by si tak vytiahol z pamäti? Viaceré chvíle, nedá sa jedna chvíľa opísať.
Je to, keď som stretol manželku, je to, keď sa mi niečo podarilo zaplávať dobre, je to, keď som doštudoval, je to hlavne, keď viem, že deti sú zdravé a tým sa darí, tak sme asi s manželkou najšťastnejší, že je to, že nie sú starosti iného druhu. Ďakujem pekne, že si prišiel do našej relácie a že sme si o tvojom živote a o plávaní porozprávali. Ďakujem pekne, pekný večer. O týždeň sa opäť uvidíme. Relácia Bez dresu každú sobotu o 20. hodine, 23.30 o pol 12. večere, repríza v pondelok. No a cez letnú štruktúru, cez prázdniny, tak sa repríza tejto relácie, ktorú sme vysielali naživo, vysiela aj zajtra v nedeľu o 11. hodine predpoludním. Príjemný večer.